Dneska máme prechodové obdobie, na zimu príprava 23.10. Takže napichuje sa bod 5-7. Nachádza sa presne, keď si zoberieme túto rihu, ktorá nám oddeluje dlaň od predlaktia, tak v strede sa nachádza tento bod. Tam máme dráhu perikardu a dve šlachy. Medzi tými dvoma šlachami sa nachádza tá dráha, vedie vlastne pomedzi tie dve šlachy dráha perikardu a na tej rihe, ktorá nám oddeluje dlaň od predlaktia, leží tento bod medzi tými šlachami. Tak masírujte si to tam dneska.